Ahojte, prajem vám príjemný deň. Volám sa Alexandra Kohutová a pracujem ako psychologička 19 rokov. Svoje jednoodborové psychologické vzdelanie som nadobudla na Prešovskej univerzite v Prešove na Filozofickej fakulte a následne som sa ešte na pár rokov stala znovu študentkou Slovenskej zdravotníckej univerzity v Bratislave, kde som získala špecializáciu v odbore klinická psychológia. Súčasne som absolvovala aj dlhodobý psychoterapeutický výcvik v Gestalt psychoterapii. Mojím najväčším snom vždy bolo mať svoju vlastnú ambulanciu, čo sa mi vlastne aj naplnilo. A v súčasnosti sa najviac venujem terapeutickej práci s deťmi a s dospelými, ktorým práve takouto cestou pomáham nájsť samých seba a žiť svoj život podľa vlastných očakávaní, podľa vlastných predstav a nie podľa toho, ako veľakrát všetci od nás očakávajú. A túto možnosť ponúkam aj vám práve touto online cestou. Teším sa na vás.